potrebujete z nejakého dôvodu zmeniť cenu v skupinovej rezervácii, bola doplnená aj možnosť hromadnej editácie položiek. Čiže môžeme si nasimulovať prípad, že táto skupinová rezervácia, ktorá mala pôvodne dohodnutú cenu ubytovania v dvojložkovej izbe 70 eur a cenu ubytovania v apartmáne na 150, sa z nejakého dôvodu, napríklad navýšeného počtu jednotiek, ponížila a dohodli ste sa s organizátorom, že cena dvojložkovej izby bude po novom 60 eur a cena apartmánu bude 120. A najjednoduchší a najrychlejší spôsob, ako hromadne zameníte tieto ceny za nové, je v záložke peňaženky v hotelovom účte pod dostupnou pod možnosťou hromadnej editácie položiek, kde sa vám načíta a vyrolujú všetky dostupné kategórie izieb, ktoré sa v skupinovej rezervácii nachádzajú. V prípade, že v tomto našom vzore ideme zamieňať položku ubytovanie, jednoduchým buď vyrolovaním kategórie položiek alebo vyhľadávaním podľa troch písmenok a viac a si vyberiete správnu položku a poviete tomu systému, aká bude nová cena toho ubytovania, ktoré chceme nahradiť v tom hotelovom účte. Prechádza systém aj spoločný účet, čiže aj situácie, kedy sa tieto položky nachádzajú mimo izieb v spoločnom účte a aj situácie, kedy teda ešte sú správne natežené na tých konkrétnych kategóriách izieb. V prípade, že chceme teda novú cenu pre dvojložkovú izbu 60 eur a novú cenu pre apartmán 120, tak nastavíme túto cenu. Kliknutím na položku ubytovanie systém prejde hotelový účet v celej skupine. Pozrie sa na izbu noci a na všetky položky, kde sa toto ubytovanie nachádza a ukáže vám prehľadne, aká bola pôvodná cena tohto ubytovania a aká je výška novej položky ubytovanie, ktorú si želáte zameniť. V prípade, že by ste chceli meniť iba napríklad cenu tejto dvojložkovej izby, necháte jednoducho položku pri tomto apartmáne prázdnu. Systém prejde iba dvojložkové izby a navrhne vám teda tú výmenu, o ktorú ho žiadate. V prípade, že tam teda doplníme ešte raz našu položku 120 eur aj pre apartmán a prehľadáme ubytovanie a je to tak, ako si to želáme, jednoduchým kliknutím na tlačítko uložiť nám systém hromadne v celom hotelovom účte zamení ubytovanie na všetkých dvojložkových izbách a aj apartmánoch na naše požadované ceny. Tieto zmeny je možné samozrejme vykonávať aj viackrát, je možné ich používať aj pri rôznych položkách, čiže v prípade nejakej dodatočnej zmeny ceny rautu, cenu polpenzie, raňajok, prípadne, že sa v čase zmení miestny poplatok a potrebujete hromadne všetkým osobám zameniť výšku miestneho poplatku, môžete využiť tento nástroj na hromadnú editáciu.